čele Ružomberok rýchlymi kontrami nepríjemne papierovému favoritovi podkurovať. V 41. minúte po veľmi peknej, no najmä vydarenej akcii prišiel i ten vytúžený klinec do rakvy. Zabil ho Števko po spolupráci Tomovčíka so Zovčákom. Domáci boli rýchlejší, aktívnejší, hrali jednoducho a s iskrou v kontraste s ťažkopádnym prejavom Petržalky. Strelec 4 gólov... V 87. minúte po 10. rohovom kope znížil Roland Števko. 3 body mohol Tigrom potvrdiť špilmacher Ján Kozák, ale šťastie sa usmialo na domácich. Števko zreprízoval 2 góly z televízneho zápasu v Dubnici a v nadstavenom čase rozhodol o remíze 2-2. Lepšie hostia. Mikuláš fauloval porázika a Kiška z priamého kopu zo 17 metrov strhol vedenie do rúk Dubnice. V 57. minúte sa domáci opäť dočkali. Urbán pekne vysunul pred 16-kou Števka a ten osamotený nedal Kováčovi v dubnickej bránke šancu. Po hodine zápasu sa o pekný moment postaral striedajúci Šupka, keď nožničkami zo zeme prekonal brankára Muchu. V závere domáci pritlačili Dubnicu k ich pokutovému územiu a vyťažili vyrovnávajúci gól. Paradoxne však padol po rýchlej kontre. 4 minúty pred koncom Rák našiel Števka a ten preloboval brankára Kováča. Ružomberok Dubnica 3-3. Nedokázala vsietiť. Naopak Ružomberok ťažil s minima maximum. Tam bol veľmi dobre, práve tá dlhá kolmá prihrávka bola veľmi dobre posunutá na koncového hráča. To bol ešte prvý gól z prvého polčasu, ktorého autorom bol Urban. Stredný obrancovia chybu, bohužiaľ spravili chybu a spravili ich niekoľko, čo nebýva zvykom u Labanta a Zábavníka, ale tentokrát tento zápas im moc nevyšiel, si myslím. Napriek tomu, že sa snažili, môžem si dovoliť povedať, ale tie chyby sa tam bohužiaľ objavovali. Nakoniec aj tu obrovský priestor pre kolmú prihrávku, skoro Václavskej námestí, ani nie ulica. A výborná finálna prihrávka, myslím, že to bol Zošák. A zasa myslím, ten koncový vlastne Števko nezaváhal. To, čo nepremenil Varadínom, premienal. Ten Ružomberok mal skutočne iba málo šancí, dokonca asi práve tieto tri, ktoré premenila. To bol obrovský rozdiel medzi domácimi hráčmi a hostujúcimi hráčmi. Dubnicu už pred zápasom v Ružomberku neťažila skutočnosť, že musí zbierať body potrebné na záchranu a automaticky si hráči situáciu zľahčili. Od Liptákov dostali poriadnu facku, čo netajil ani trenér Griga. Jeho slová boli adresné a vystihujú presne podstatu, ako jeho hráči k zápasu pristúpili. Keď prehráme alebo prehrávame za pol hodinu 3-0, tak dá sa povedať o katastrofálnom výkone, o špatnej príprave na zápas, o zle pochopení takej tej ligovej príslušnosti, kde sme zachránení, kde môžeme hrať uvoľnenie, tak to slovenskí hráči vôbec nechápu, že čo je uvoľnenosť a milia si to z úplne zečím iným. Tam bolo podcenenie ligového zápasu ako takého. Prípravy na ligový zápas, nasadenia v ligovom zápase, elementárne veci, ktoré patria k ligovému futbalu. A to tam dneska absentovalo a hráči neradi počujú, že sú bez týchto atribútov, že sú priemerní futbalisti, ktorí niektorí na ligu ani nemajú. S týmito atribútmi dokážu poraziť v lige možno každého, bez toho by mali veľké problémy, ja neviem, s týmito výkonmi poražať druho, tretie ligové mužstvo. V prvom polčase však hrali futbal iba domáci. Už v 11. minúte dostal Števko dobrú prihrávku od Kurtyho a po zemi otvoril skóre. Ako sa ukázalo, Števko si proti Dubnici opäť obul tie správne kopačky. V 32. minúte narobil Števko problémy dubnickému obrancovi Švestkovi a bol z toho pokutový kop. Ideálnu možnosť zvýšiť skóre však Urbána zahodil, pretože Kováč jeho strelu vyrazil. Lenže z následného rohu domáci predsa len zvýšili skóre, keď loptu po Pospíšilovej hlavičke strihol do dubnickej brány. Všade bol Števko. Tento hráč mal naozaj deň, lebo už o 3 minúty dobre čítal hru. Kováč síce najprv vychytal Urbana, ale odrazenú loptu vrátil pohotovo do siete Števko a za 25 minút tak zaznamenal čistý hat-trick. Toto bol môj prvý ligový hat-trick a aj predtým v dorastenských súťažoch som dával tiež hat-tricky, ale možno aj niekedy aj viac. Trošku ma hecoval tréner a som si povedal, že už to musím pretrhnúť tú zápasovú šnúru, čo som nedával góly a som rád, že sa mi to podarilo a vďaka tomu celému mužstvu. Griga o slovenských futbalistoch na začiatku. Zápasov prišlo v Košiciach na zápas s Ružomberkom, ktorý od 19. minúty aj vyhrával gólom mladíka Števka. Momentálne je najlepším prvoligovým strelcom.
Slovensko potrebuje futbalové talenty ako soľ. Roland Števko na seba výrazne upozornil na jar, keď v ružomberskom drese nastrieľal 11 gólov. Ten premiérový v prvej lige dal však ešte na jeseň minulého roka. Prvý ligový gól som dal doma s Trenčínom, sme hrali dôležitý zápas. Boli asi na poslednom mieste, alebo neviem, s nimi vyhrali 2-1, som dal pravú nohu. Tak vlastne začínal som v prípravke v Leviciach, kde ma trénoval tréner Tatkovič, ktorý je teraz vlastne asistent Ružomberku. Tam som bol do staršieho dorastu. Keď sme vypadli Levice z ligy, tak som išiel na rok do staršieho dorastu Rapid Bratislava. Peter Benedikt mi pomohol k tomu, aby som išiel do Ružomberka. To som podpísal na 5 rokov zmluvu. Odkedy prišiel potom tréner Bogdanovský, tak som začal vlastne pravidelnejšie hrávať. A prišli aj góly. Po 12 presných zásahoch v minulej sezóne mal síce Števko v prvých 5 kolách nového ročníka gólové suchoty, no potom prišla skvelá šnúra, keď v nasledujúcich 7 kolách zaznamenal 9 gólov a razom sa vyhúpol na prvú priečku v tabuľke strelcov. Keď začnete hrať, dáte jeden gól a príde taká šnúra, že sveríte sa vám darí a potom to už sype, dávate skoro z každej šance góla. Podľa mňa celá záloha, alebo spolupracujeme všetci, že sa snažia ako záložníci by mali dávať útočníkom lopty a teraz ich dostávam tie lopty a sa ich snažím využívať. Števko má naozaj čuch na góly, v Ružomberku vedia, aký potenciál sa v tomto futbalistovi skrýva. Si myslím, že má veľkú futbalovú budúcnosť pred sebou. Má jednu veľmi cennú vlastnosť na útočníka, vie dať gól, vie sa dostať do šance, v pravý čas vie byť na pravom mieste a najsilnejší je v situáciách jeden na jedného, keď ide na brankára, tak tieto šance dokáže chladnokrvne využiť a je veľmi cenný pre moje mužstvo. Ružomberok by bez 9 Števkových gólov asi nebol aktuálnym lídrom prvoligovej tabuľky, čo je rozhodne veľkým prekvapením, veď ružomberské ambície pred sezónou mali skôr záchranársky podtón. Ja musím povedať, že za ten čas, čo s ním pracujem, tak sa vyvíja, robí pokrok, zlepšuje sa, viac sa zapája aj do akcií, spolupracuje s hráčmi a už to nie je len ten Števko, ktorý stojí vpredu a dáva tie góly. Tie sa mu budú dávať čoraz ťažšie, pretože je už vo väčšej pozornosti obrancov. Tak dá sa povedať, že keď si nejaké štandardné situácie, buď rohy alebo čo, tak držia za dres a rozhodca za to neodpíska 11, sú niektoré tak nepovolené. A dá sa povedať, že hej, že viac strážia už ako predtým. Každý nejaký mladý hráč, alebo každý hráč by chcel možno zo slovenskej ligy niekedy ísť do zahraničia, tak aj ja. Uvidí sa možno, neskôr to až čas ukáže, že vlastne v každej jesennej časti, alebo či zimnej časti, alebo letnej časti ti sú prestupy a vtedy sa vlastne až ukáže, že teraz je cez súťaž vlastne zbytočné o tom hovoriť. Števko momentálne ešte ten svoj vývoj neukončil, čo sa týka našej ligy. Aj keď už rok strieľa góly ako na bežiacom páse, je veľmi efektívny a si myslím, že ešte jeho čas, čo sa týka prestupu do silného klubu, že ešte jeho čas príde. Števko má zmluvu do roku 2006. Ako sme si však už na Slovensku zvykli, talenty odchádzajú a tak možno už na jar bude ružomberský kanonier obliekať dres v niektorej zo zahraničných líg. Aj po zmene strán pôsobili hostia futbalovejším dojmom a po hodine hry Števko potvrdil pozíciu najlepšieho kanoniera Corgon ligy. Poslal do vedenia hlavou Jelšic. Do polčasu sa ružomberčania tešili z gólu ešte raz, keď rýchlu akciu domácich šikovne zakončil Števko. V druhom polčase mala Dukla viac hry, no z tempa ju vykoľajilo vylúčenie Tóta, ktorý nastrelil na zemi ležiaceho Števka. Ten mohol pridať aj tretí gól, výborne však zasiahol hostujúci Zajac. Ružomberok Banská Bystrica 2-0. 21 rokov získava Roland Števko z SCP Ružomberok. Na jar som dal 11 gólov, na jeseň zase 11, takže sa dá povedať, že sa mi darilo a pred sezónou, pred celým rokom som vlastne nepočítal, že dám toľko gólov. Ja som hovoril, že ja som už bol rád, že som sa dostal medzi troch a z tých nás troch to mohol vyhrať hoci ktorý hráč a vyhral som to ja, som rád.
úvode, po obidoch polčasov rýchly gól, to chlapcov ukludnilo a v podstate hrali svoju hru, to čo tréneri im v podstate naordinovali, dodržali taktické pokyny. Petrašova Jurkemikov výber odohrá finálový duel s víťazom zápasu Portugalsko-Albánsko vo štvrtok o 18. V 52. minúte líder kanonierov Roland Števko posunul ružu do dvojgólového vedenia. V 2. minúte si ešte Bernardi so Saparovou delovkou z 30 metrov poradil, ale o 3 minúty neskôr našiel Žovčák krížnou prihrávkou Števka a najlepší strelec Orgón ligy dal svoj 13. tohto sezóny gól. Po hodine hry sa naražačkou s guľom dostal pred bránku domácich Breška, nedokázal však presne zakončiť. Od tohto momentu ruža sústavne tlačila a výsledkom bol ukážkový gólový volej pospíšila zo 65. minúty. O ďalších 10 minút mali domáci výhodu štandardnej situácie. Do vzduchu sa zavesil Števko a hlavou prekonal už ležiaceho Bernardiho. Ružomberok Púchov 3-0. Tak bol to taký vyrovnaný zápas, nikto nesol. Po pospíšilovom pokuse ešte kanonier Števko na prvý raz Hýla neprekonal, ale po zaváhaní žltočiernej obrany už najlepší ligový strelec nezaváhal a svojím 15. gólom sezóny vyrovnal. Bezkrvný výkon Interu potrestali hostia v 20. minúte, keď ich peknú kombináciu zakončil Roland Števko. Bol to už 6. tohto sezóny gól ružomberského kanoniera. Až mucha vyškriabal na roh. 4 minúty pred prestávkou udrelo z ničoho nič na druhej strane. Loptu v 16-ke si spracoval po Žovčákovej prihrávke Števko a zabezpečil svojmu mužstvu polčasové vedenie 1-0. On je pre vás takým najťažším momentom? V tejto odvetnej časti som mal takú menšiu krízu, keď som nedával tie góly a potom som sa chytil a ešte nejaké po góle som pridal asi na Interi a Dubnici a vlastne teraz tu. Tie posledné góly boli ako ťažké aj dôležité. Čo najbližšie ostávate v Ružomberku? Tak a zatiaľ neviem povedať, lebo mám manažera a s ním som sa budem rozprávať po skončení sezóny a uvidíme. V Bratislave za Starým mostom padlo 5 gólov, 3 však do domácej siete, takže Ružomberok zvíťazil nad Petržalkou 3-2. Bola Žilina, ktorá mala lepšie vzájomné zápasy s Banskou Bystricou, tá obsadila druhú priečku. Tretí skončil Ružomberok, na štvrtom mieste Trnava, piatý Trenčín, šiesta Dubnica, na siedmom mieste Inter, 8. Armédia Petržalka, 9. skončil Púchov, no a posledný Slovan zostupuje do druhej ligy. Kanonieri Corgon ligy, súťaž vyhral Ružomberčan Števko, ktorý dal o 2 góly viac ako na druhom mieste Petržalčan Krejčí. A septívne, no Molnár neskoroval ani z pokutového kopu. V 32. minúte zaváhal Hrabal a Števko potvrdil povesť kanoniera. Domáci mali raketový nástup do druhého polčasu, keď hneď úvod... ...dres. Ruža rozkvitla v 43. minúte. Radosť z vyrovnávajúceho gólu po Števkovej hlavičke bola úplne zaslúžená. Urban zahrával rohový kop. Loptu spracoval hlavou Had. Poslal ju pred bránu a tam najvyššie vyskočil Roland Števko, ktorý zaznamenal svoj druhý tohto sezónny gólový zápis. V 24. minúte ale Žovčák vysunul do 16-ky Jelšica. Ten blesko prehondil vybiehajúceho brankára Zajaca, na bránkové čiare dokopol Števko. Napriek tomu v prvom polčase neskôr sa na ľavej strane uvoľnil Urban. A kto iný ako Roland Števko v 73. minúte dokázal vyrovnať, keď sa ako blesk objavil v 16. súpera. ...s takými najúkami, ako sú obrancovia Rimavskej Soboty. Obrancovia Rimavskej Soboty predvedli na Liptove ukážkovú naivitu. K domácim pristupovali v 16, takže mali doslova problém gól nestreliť. Hostia mohli byť radi, že Števko ostal iba pri jednom hetriku. Bol som pri štandardoch voľný a som to využil. Ak bude nováčik predvádzať u súperov podobné výkony v obrane, na prvé body zvonku môže zabudnúť ako spoluhráči Števka na sladkú trojgólovú oslavu. Všetci totiž majú veľmi zlý cenník. Za hetrik nemáme nič. Ešte že je tu Ivan Hucko, ktorý to kanonírovi na tréningu v úvodzovkách aspoň trochu zráta. By si mal dať o kolečko viac, aby sa zlepšoval. Roland Števko je každopádne po včerajšku so 7 gólmi novým priebežným kráľom strelcov. Väčšiu pozornosť súboj 3. Ružomberka na ihrisku 1. do dnešného dňa nezdolanej Dubnice. Pre
Premočený trávnik od úvodu stretnutia viac nahrával urastenejším Ružomberčanom. Dubničania prehrávali väčšinu osobných súbojov a na ťažkom teréne sa nedokázali technickou hrou presadiť. Po Jelšicovom gole z prvého polčasu pridal druhý presný zásah hostí v 49. minúte Števko. Nepochopiteľný skrat Martina Ďuricu, ktorého úder lakťom vyradil Žovčáka z hry a za ktorý Dubničan uvidel právom červenú kartu, prekazil aj posledné nádeje domácich na zvrat v zápase. Naopak na ich zbytočné fauly odpovedali výborne hrajúci Ružomberčania tretím gólom. Roland Števko spečatil víťazstvo hostí nad v tejto sezóne ešte nezdolanou Dubnicou v pomere 3-0. Gól v sezóne Roland Števko. Domáci kanonier využil center Rudolfa Urbana. No prečo po 17 minútach domáci prestali hrať, to vedia skutočne iba oni. 5-krát zvíťazili, 9-krát prehrali a 5-krát remizovali. Neubehla však ani minúta a Liptáci, ktorí v posledných troch zápasoch ani raz nezabrali naplno, vyrovnali zásluhou kanoniera Rolanda Števka. Po Urbanovom rohu najprv hlavičkoval Marián Had, to ešte Brezovan v bránke Interu zareagoval, ale na Števkovú dorážku bol prikrátky. O 3 minúty neskôr sa Števko, ktorý zaznamenal 11. gól v sezóne, mohol zapísať do streleckej listiny znova. Tento raz však Brezovan jeho úmysel vystihol.